Teraz poprosím o príhovor pána inžiniera Imricha Bodyho, kandidáta na predsedu Svetového združenia bývalých československých politických väzňov. Vážení prítomní, dovolte mi, aby som pri tejto pietnej spomienke na obete okupácie našej krajiny v roku 1968 vyslovil svoj názor, že Slovákov dnes, aj tak ako v roku 1968, rozdeľujú hodnoty, ciele, záujmy a prostriedky, ako ich dosahovať. A nie som si vôbec istý, či máme vôbec ujasnenú všeobecnú predstavu, v akej spoločnosti chceme žiť, aké hodnoty chceme, alebo sme ochotní brániť. Je rok 1968. Ja, občan Československej socialistickej republiky, prisahám, že budem brániť svoju vlast. Asi takto nejak v širšom slova zmysle zniela časť prísahy či sľubu občana, vojaka, predsedu vlády, prezidenta. Poprad. Ráno asi 5 hodín 21. augusta 1968. Rodiny Slováci sa zobúdzajú do nového dňa. Rodičia zapnú rádio a počujú spievať českú speváčku Kubišovú a dozvedia sa o prekročení hraníc našej krajiny cudzou aliančnou armádou. 100 000 Slovákov idú do roboty a po robote idú do obchodov nakupovať zásoby základných potravín. A ďalší Slováci medzi tým rôznou formou protestujú, slovom alebo aj kameňom, alebo len prechádzajú okolo prichádzajúcich okupačných vojsk. Po 13. hodine bol zasiahnutý, zomrel mladý muž, Jozef. On zomrel a iní, ktorí mali brániť krajinu, hranicu, prežili. Je večer po 22. hodine 20. augusta 1968 a slovenský generál Dzúr zvoláva vojenskú radu. Operační dôstojníci z hraníc hlásia pohyby vojsk v okolí hraníc, narušovanie hraníc, prerážanie zabezpečovacích zariadení a slovenský generál Dzúr vraj prichádza na generálny štáb aj so skupinou asi 18 sovietských dôstojníkov. Sovietská výsadková divízia sa chystá vzlietnúť a plniť okupačné úlohy na našom území. A v našej krajine sú vydávané rozkazy aj slovenskými dôstojníkmi, ktoré hovoria o poskytnutí všestrannej pomoci vojakom, cudzím armádám, ktoré prichádzajú na naše územie. Jeden mladý muž, Slovák, Jozef, zomrel. Ďalší Slovák, Dubček, predstaviteľ štátu, bol unesený do iného štátu, Sovietskeho zväzu. A nikto, žiadny vojak, žiadny policajt, desiatky tisíc ľudí v zbrani ho nebránil. Jeden mladý muž, Slovák Jozef, zomrel. A ďalší Slovák, generál Dzúr, nekládol odpor okupačným jednotkám. A ďalší Slovák, Husák, neskôr prezident krajiny, spolupracoval s okupačnou armádou a stal sa personálnym symbolom normalizácie. Jeden mladý muž, Slovák Jozef, zomrel rukou okupačného vojaka. A títo generáli, tajomníci, prezidenti prežili, dostali funkcie a zomreli na staroby. Jeden mladý muž, Slovák, Jozef, zomrel. A s ním si pripomeňme aj osudy tisícov prepustených ľudí z funkcií, práce, tisícov ľudí, ktorí opustili svoju vlast. Pripomeňme si smarené nádeje na systém s ľudskou tvárou. Česť ich pamiatke. Ďakujem.